Čaute, pre tých, ktorí si zapli môj kanál, super, teším sa, že ste opäť tu. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, volám sa Dominika, robím videá hlavne o minimalizme, low waste a veganstve. Môj kanál je prevažne v angličtine, čiže ak si chcete pozrieť aj anglické videá, kliknite tu na niekde. No, toto je druhá časť môjho A to Z low waste guide, alebo tipy na to, ako žiť low waste život. Ak ste prepásli prvý diel, tak si kliknite zase niekde tu na. A ak nechcete zmeškať žiadne ďalšie video, tak nezabudnite kliknúť tu na dole niekde na ten zvonček. Ďakujem. Poďme na video. Viem, že plánovanie je veľká spotreba času, musíte si na to nájsť čas, plánovať. Ale na druhej strane, ak chcete žiť ekologickejšie a mať menší vplyv na túto planétu, tak sa to veľmi oplatí. A investujte fakt ten čas na plánovanie, či už je to nejaká meal preparation, alebo na váš nákup, aby ste nekupovali nejaké zbytočnosti. Fakt si dajte na tom záležať. Ďalej tu máme cestoviny. Si kúpite v obchodoch, samozrejme, ale väčšinou sú zabalené. To znamená, že ja by som odporúčala, ak poznáte, alebo ak máte v okolí nejaký bezobalový obchod, choďte určite tam a nakúpte si len toľko, koľko potrebujete. Môžete si tam vzať svoje nádobky, sáčočky a nepotrebujete žiaden plast okolo toho. Ak ste ale dobrý kuchár alebo kuchárka, môžete si urobiť svoje vlastné cestoviny aj sami. Recyklovanie. Recyklovanie je v podstate OK. Vedeli ste, že len okolo 6% z recyklovaných vecí sa opäť dostane do obehu. Ja som to nevedela, no ale je to bohužiaľ tak. Ďalší tip, ktorý tu mám, sa týka šampónov, mydiel, sprcháčov a takýchto vecí. Zbavte sa hlavne všetkých vecí a všetkej kozmetiky, čo sa tohto týka, ktorá je zabalená do obalu. Samozrejme, nehovorím vám, aby ste to teraz všetko hneď išli vyšmali do koša. Určite tie veci, čo máte, spotrebujte ich do poslednej kvapky, alebo ich niekomu rozdajte, ak sa vám už nepáčia, alebo vám už nevoňajú. A potom, keď sa ich zbavíte a vypotrebujete, spotrebujete do poslednej kvapky, určite sa choďte pozrieť do vašich obchodov bez obalu. Určite tam nájdete veľmi veľa vecí, ako tieto, jak sa to povie, mydielka, šampóny bez obalu, bar soap, bar šampu. Ja čo teraz používam, našla som v jednej drogerke tento bar šampu a fakt ako použila som ho teraz druhýkrát a je super a strašne pení a nádherne vonia. Je to super. Možno urobím aj ďalšie video. Nemám ho tu na, lebo mám len jeden. A čo je super vlastne ešte aj na vašich vyrobených produktoch je to, že ušetríte peniaze a po druhé je to naturálny produkt, viete, čo je v ňom a nie sú v ňom žiadne chemikálie, čiže môžete si tam namiešať, čo len chcete, môžete si tam dať akúkoľvek vôňu, akýkoľvek olej, všetko podľa vašej chuti. No, ďalšia vec, ktorú tu máme, sú slamočky. Myslím, že okolo tohto nebudem nejako veľa kecať, pretože je to jedna z piatich vecí, ktoré by ste určite nemali kupovať za žiadnych okolností. V dnešnej dobe už máte toľko alternatívy, že to určite všetci už poznáte. Slamky, ktoré používam ja, keď fakt ako chcem slamku v lete, alebo na nejaký shake, alebo na nejaký juice, používam tieto bambusové. Super, asi ich nevidíte. No, ako slamky z bambusu. Sú super, sú ľahké, aj keď idete niekde na ceste alebo tak. Odporúčam. Ďalšie, ktoré sú trošku ťažšie, sú tieto stainless steel, preloží sa to ako železné, alebo neviem, metalové slamky. Ďalšiu alternatívu máte sklenené slamky, ešte som zatiaľ neskúšala. A ďalšia alternatíva, ktorú máte, pite bez slamiek.
Ďalšia vec, ktorú tu máme, je snack alebo občerstvenie, tak medzi ruky, alebo proste keď máte len na niečo chuť a viete, že budete niekde vonku, aby ste zabránili tomu kúpiť si nejaký, neviem, nejaké sušené ovocie alebo proste niečo zabalené. Ja čo robím, hneď vám to ukážem. Keď mám doma nejaké sušené ovocie alebo nejak na niečo chuť, čo teraz viem, že to budem jesť v práci alebo niekde, keď som vonku, tak si zabalím do tejto sklenenej nádobky nejaké sušené ovocie, oriešky a také hlúposti. Alebo si môžete urobiť aj nejaký smoothie. Je to super, pretože dá sa to zavrieť. A keď už sme boli pri tých slamkách, tak z tohto môžete jednoducho takto piť. No, aké jednoduché, že? Ja som milovník čaju, čaj pijem, či je zima, či je leto, all the time. No a keď som sa dozvedela, že vlastne v týchto čajových sáčočkách môžu byť mikroplasty, tak som bola ako dosť šokovaná. Môj priateľ miluje našu záhradku a na balkóne sme mali tento rok veľmi veľa kvetiniek a rastliniek a preto som sa rozhodla, že si to budem sušiť, aby som si vytvorila svoj vlastný čaj a aby som už nekupovala sáčkové čaje. A jediný úlovok, ktorý sa mi podaril, je táto šalvia, ktorú som si už nasušila. Tak aspoň na túto zimu budem mať šalviový čaj. Oj, akurát píše môj Havinko. Ideš? Poď, poď povedať. Tak toto je moja pusinka. Puska? Pusimočka? Mielinka, dáš maminke pusinku? Asi nie, dobre. Tak bežka na miesto. No, kde sme to boli pri tých čajoch, hej. Takže nekupujte sáčkové čaje, vysúšte si vlastné. A vlastne, keď sme už pri tom, chcel som ešte zmieniť to, že keď ste v prírode, otvorte troška oči a sledujte, ktoré rastlinky by ste si mohli vysúšiť na svoj vlastný čaj. Ďalej tu máme zubné pasty, zubné kevky a ďalšie alternatívy. Nekupujte žiadne pasty a plastikové kevky. Ja som si raz objednala na internete tieto dentabs. To bolo prvé, čo som si myslela, že to vyskúšam. A mám ich tu ešte všetky, bohužiaľ. Lebo to není taká moja... Je to divné. Ako, najprv som si myslela, že to bude super. Ale po dvoch použitiach... No proste to nie je moje. Môžete to vyskúšať, pre niekoho to môže byť super alternatíva, pre mňa to bohužiaľ nie je nič. Ďalej, čo som robila, robila som si svoju vlastnú zubnú pastu, tá bola super. Momentálne, čo používam, lebo mi to veľa ľudí odporúčalo, je zubná pasta, ktorú som si samozrejme musela kúpiť, ale chcela som ju veľmi vyskúšať, lebo ju všetci odporúčali. Je to táto Dr. Bronner's toothpaste a je to vegánska verzia samozrejme, akože oni, alebo táto firma je vlastne celá vegánska a sú fakt, že fair trade a 100% recyklovateľný tento obal. Inak som čítala zloženie a všetko, z čoho sa táto pasta skladá, môžete si vlastne aj vytvoriť doma. Čiže fakt sa neoplatí kupovať nič. Mám tú alternatívu, ktorú používam ja už niekoľko mesiacov a to je, bože, nebudem vám ju ukazovať, je hrozná, je bambusová. A je super, ako ja neviem si ju vynachváliť. Samozrejme, že vám nevydržia tieto štetinky tak dlho, ako možno tie plastové. A to si umývam zuby 3-krát do dňa. Sú recyklovateľné. Tieto, ktoré ja kupujem, sú recyklovateľné, takže je to tiež super. Toaletný papier stále kupujem. Samozrejme sa snažím kupovať ten, ktorý je neblíčovaný, čiže nejako ešte recyklovateľný. Bohužiaľ, všetky toaletné papiere, ktoré doteraz som kupovala a ktoré ešte kupujem, sú zabalené do plastu. Ale musím k tomu povedať, že ten plast potom používam ako
kvoš. No, čiže tam ešte hádžem nejaké odpadky predtým, ako ho vyšmarím. Samozrejme môžete používať nejaké bavlnené utierky na vytrenie rytky. Teraz čo beží, ja som to ešte nepoužívala, je tá zadková sprcha. Neviem, ako sa to u vás povie. No a ďalej tu mám veci, ktoré by ste určite mali mať vždycky po ruke, keď ste niekde on the go. A to sú, ako som už spomínala, sú to tašky, slamky, samozrejme neplastové. Nejaké tie vaše food containers, myšičky, nádoby a tak ďalej. Tašky, ktoré ja používam na nákup, alebo teda na nákup zeleninky a ovocia, sú tieto. Nahádžete si tam všetko a hej, a tak. A tieto som si robila samozrejme ja sama a som na ne veľmi pyšná. Vyzerajú síce nie perfektne, ale sú super. Sú zo 100% bavlny, dajú sa stále využiť, dajú sa super oprať. Čiže sa dajú použiť viackrát ako jednorázové plastikové sáčky. Čo milujem na octe je to, že sa dá využiť skoro na všetko. Používam ho ja hlavne na čistenie, dokonca ho dávam ako softener do prania. Viem, že veľa ľudí nemá rád ten zápach, je mne ako tiež nejako nesedí, ale na môj multifunkčný cleaner, do ktorého ešte dávam eterické oleje alebo kôrky z pomaranču a citróna, už mi to potom ani nevadí, ako to vonia, hlavne, že to čistí. Ďalšia vec, o ktorej chcem ešte niečo zmieniť, sú jogurty. Ja jogurty nejem, ak mám občas chuť, tak si kúpim nejaký ten sojový, ale fakt už som nemala dlho, pretože bohužiaľ sú všetky v týchto kelímkoch, ktoré sa nedajú recyklovať. Preto pre tých, ktorí milujú jogurty a máte mašinu na jogurty, tak si vyrábate jogurty doma. Myslím, že sú obchody, v ktorých môžete kúpiť jogurty v sklenenej nádobe, takže určite choďte tam. A ešte by som chcela zmieniť Zero Waste Lifestyle ako taký v celkovom. Nie je jasné samozrejme, že nemôžeme zmeniť všetko z dňa na deň, alebo z noci na deň, ale potrebujeme ako fakt krok za krokom ísť svojou cestou. Krok za krokom bude mať väčší úspech, ako keby sme teraz chceli zmeniť zo dňa na deň celú planétu, pretože poprvé nie je to možné, bohužiaľ, a po druhé, myslím si, že by sme boli aj dosť preťažení a nezvládli by sme túto zmenu zo dňa na deň ako ľudia. Nie sme perfektní a všetko potrebuje svoj čas. A netlačte na seba, robte všetko tak, ako sa vám dá. Čiže sa pokúšte fakt, ako znížiť svoj odpad na minimum, alebo proste pokúste sa ho znížiť do toľkej miery, ako sa vám dá. Lebo ako ja tiež nie som perfektná, ako v našom byte je ešte toľko plastu a toľko harabút a hlúposti, že ako fakt mám niekedy chuť všetko vyhodiť. Neviem, či som ešte niečo chcela zmieniť. Momentálne ma nenapadá nič. Ak máte nejaké pripomienky vy, alebo nejaké komentáre, nápady, dajte mi určite vedieť, nech sa mám aj ja z toho učiť, pretože ja sa učím veľmi rada. Ak chcete vedieť viac, choďte na môj blog. Je síce v angličtine, ale easy English, budete rozumieť určite všetko. Postujem aj na Instagrame každý jeden deň, čiže choďte očakovať aj tam. No a nezabudnite kliknúť na odber, ak nechcete zmeškať ďalšie video. Ja sa na vás teším už čoskoro, dúfam. Čaute.